Vo vysielaní žilinskej televízie Fénix v tejto chvíli pokračujeme rozhovorom so žilinským primátorom Igorom Chomom. Pán Choma, vítajte v štúdiu, dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem pekne. Tak naposledy sme sa rozprávali o budovaní nových parkovacích miest v rámci celej Žiliny, tak v uliciach zostaneme. Spýtame sa ešte na úvod dnešného rozhovoru, ako je to s osvetlením, či dávate do rekonštrukcie osvetľovacie miesta, alebo či pribúdajú nové, ak áno, tak kde? Isto áno, my samozrejme, že tá problematika verejného osvetlenia alebo osvetlenia ulic je veľmi živá a stále veľmi aktuálna. A treba povedať, že Žilina má dosť v zlom stave verejné osvetlenie. Preto my aj v tomto roku, aj v minulom roku, stále priebežne opravujeme to, čo je úplne v katastrofálnom stave, ale hľadali sme dlho peniaze na to, aby sme urobili úplnú rekonštrukciu osvetlenia. A tu v tomto prípade budem hovoriť o dvoch veciach. Jedna vec je rekonštrukcia verejného osvetlenia, kedy sa menia nielen svietidlá, ale menia sa stožiare, kopú sa nové rozvody, ukladajú sa nové káble a upravujú sa potom nazad cesty. To je úplná rekonštrukcia. Potom máme modernizácia, kde sa vymeniajú len tie vrchné, ako by som povedal, nosiče svietidiel, samotné svietidlá a tie žiarovky, ktoré tam sú. My teraz v tomto čase, to prebieha práve asi v 9 prímestských častiach, alebo mestských a prímestských častiach, môžem povedať, v ktorých prebehne takáto modernizácia, a to je Zádubnie, Trnové, Rosinky, Strážov, Byčica, Mojšova Lúčka, Žilinská Lehota, Budatín a na niektorých uliciach v meste, ako je Hlboká cesta, Malý diel, Naše Francii, Bratislavská ulica, Pri Rajčanke, Stárková ulica, Studničky a Uholná ulica. V tomto čase, ako som už povedal, prebieha teda tá modernizácia svietidiel, teda vymieňame staré za nové, kde poprvé zhruba o 50% vyšší výkon svietivosti, to znamená, že to svetlo je podstatne lepšie a silnejšie a na druhej strane zhruba 50% menej spotreby elektrickej energie. Takže my takýmto spôsobom ušetríme okolo 500 MW energie ročne, čo je niekde na úrovni 58 000 eur ročne. Celá táto investícia, o ktorej hovorím, a ona ešte bude pokračovať na ďalších uliciach v budúcom roku, všetkých tých, ktorí som nespomenula, tam, kde nebola urobená, nás bude stáť okolo 420 000 eur, čo nie je málo peňazí, ale na druhej strane sa nám to za nejakých 7-8 rokov vráti táto investícia a potom znova len na tom získavame oproti dnešnému stavu. Takže verím a poprosím všetkých o trpezlivosť a ak by museli robiť nejaké úpravy z pohľadu dopravy, obmedziť nejakú dopravu, obmedziť parkovanie nejakých aut, pretože vždy musí pristať veľká plošina, odmontovať, namontovať a tak ďalej. Takže beží to, funguje to a som rád, že sme sa k tomu dostali. Áno, takže používate nové technológie aj v tomto smere. Kto rozhoduje, akým spôsobom rozhodujete, že na túto ulicu ideme najprv, alebo tak, to vám radí v tomto smere? Ono vo všeobecnosti je urobená presná, by som povedal, taká pasportizácia, je zmapovaný presne stav všetkých svietidiel na všetkých uliciach. My máme konkrétne každé jedno svietidlo verejného osvetlenia, každý jeden stĺp očíslovaný. A keďže celé verejné osvetlenie spravuje dopravný podnik mesta Žiliny, a to asi z dôvodu takého, že tie svietidlá sú mnohokrát aj na tých trakčných stĺpoch alebo na stĺpoch trakčného vedenia, takže má to všetko pod palcom dopravný podnik a tí presne vedia, kde, čo je, v akom stave, čo je a v rámci projektovej dokumentácie, ktorá bola vypracovaná v minulosti, tak spoločnosť Siemens, ktorá bola opäť vysúťažená zhruba pred 5 rokmi a bola podpísaná zmluva s nimi, tak táto aj realizuje všetky tieto veci. Presúňme sa teraz do centra mesta Žiliny, pretože ako sa už o tom rozpráva, nie len medzi občanmi, ale takisto to už aj na tých vyšších miestach. Mestská tržnica v Žiline, centrum Špatí, je to tam staré, ošarpané. My sme sa na to trošku zamerali aj v našom predchádzajúcom rozhovore. Neviem, či máte už nejaké novšie, konkrétnejšie informácie, akým spôsobom to dať všetko do poriadku. Dáme to aj toto do poriadku. Faktom je, že odtedy sme sa posunuli možno ďalej, pretože na poslednom mestskom zastupiteľstve boli schválené aj nové trhové miesta. A tie nové trhové miesta, jedno bolo schválené v závode, alebo teda ešte to nie je závode, je to pred riekou Rajčankou. Keď idete do závodia, tam, kde sa kupuje mäso, to všetci Žilinčania vedia kde, tak pred riekou je také parkovisko a tam vznikol taký veľmi malý, ale veľmi pekný a príjemný trh, kde naozaj vozia produkty ľudia aj z južného Slovenska. To ovocie tam má svoju kvalitu, je to naozaj čerstvé, dobré a čím ďalej, tým viac tých ľudí tam chodí. My sme preto z tohto dôvodu
a na základe toho, že prišla taká žiadosť od majiteľa celého pozemku a toho objektu, zaradili teraz príslušným všeobecne záväzným nariadením aj tento pozemok akoby do trhovísk, do oficiálnych trhovísk mesta Žilina. A to trhovisko sa do budúcnosti naozaj môže rozrastať a dokonca z neho môže vzniknúť aj také zimné trhovisko, pretože má aj budovu, ktorá sa dá využiť práve na produkty alebo na niečo, čo sa dá predávať v zime. To môže byť aj hydina, to môže byť, ja neviem, vajca, to môže byť, viete, to môže byť čokoľvek. Čo parkovanie? Bolo by vyriešené aj parkovanie? Parkovanie je tam prirodzene vyriešené tak, že je tam kde parkovať teraz v tomto čase. Nie sú to všetko mestské komunikácie, ale ten majiteľ pozemku povedal, že samozrejme časť pozemku bude vyčlenená aj na parkovanie. A keďže to nie je dlhodobá záležitosť, tam človek príde, nakúpi, odíde, to nie je parkovanie na pol dňa, je tam predstav, že by to naozaj reálne mohlo fungovať aj z tohto pohľadu. My sa budeme snažiť trošku ako mesto ešte potom doľadiť tú MHDčku, ale je tam aj hneď zástavka, čiže po každej stránke je to miesto, ktoré reálne môže fungovať. Druhým miestom, ktoré pribudlo do toho zoznamu, je miesto, ktoré je už dlhodobo trhoviskom a je to miesto na autobusovom nástupišti, alebo pri autobusovom nástupišti, pri budove Krajského súdu. Tam my rokujeme už dlhodobo s majiteľom pozemku a s majiteľom, teda prenajímateľom tých stánkov, ktoré fungujú ako trhovisko. Komunikujeme na to tému, aby sa to nejako skultúrnilo, pretože dobre je, že to funguje ako trhovisko, lebo ľudia tam chodia či už zo stanice, či z autobusov, je to také centrum mesta, ale mňa veľmi trápi, že to nevyzerá dobre. Ako to trhovisko nevyzerá až tak zle, ako to naše centrálne, k tomu, ktorému sa nakoniec ešte vrátim, ale keby malo možno jednotú formu tie stánky, keby to malo nejaký vizuál, keby sa s tým dalo popracovať, tak by naozaj to trhovisko mohlo vyzerať veľmi, veľmi slušne a mohlo by také reálne fungovať ako trhovisko so všetkým, čo k tomu patrí. Čiže zaradili sme aj toto do tohto zoznamu, čiže máme ďalšie trhovisko. No a k tomu našemu centrálnemu trhovisku platí to, čo sme povedali si minule, že stále je v stave úplne katastrofálnom a stále je v stave, kedy je tam čoraz menej a menej tých trhových predajcov alebo trhovníkov, pretože aj tých ľudí tam chodí čoraz menej a menej, pretože si hľadajú iné priestory na to, aby fungovali, chodia do toho závodia už teraz viac. Tí ľudia sa tam postupne celkom prirodzene presúvajú, nikto ich do toho nenúti, to sám trh si to tak nejako riadi. Preto my sme sa naďalej zaoberali myšlienkou, alebo teda otázkou, ako zlikvidovať tie staré plechové búdy. Zisťovali sme, koho sú majetku, ale keďže sú ešte dokonca pred roku 89, nie je podobná evidencia, nikto sa k tým nehlási, budeme im likvidovať my ako mesto s tým, že ktoré sa budú dať použiť, ponúkneme inde, keď sa nebudú dať použiť, pôjdu do šrotu, ale pomaly to budeme likvidovať tak, aby sme celý ten priestor jednoducho vyprázdnili. A čo by sa stalo s týmto lukratívnym priestorom v centre mesta, keby sa tá tržnica presunula na iné miesto? To je otázka na majiteľov pozemku, pretože mesto tam má, ja neviem, 2% pozemku z celého toho priestoru. Ale mesto má predsa nejaký spôsob do toho povedať, môže? Len prostredníctvom územného plánu. A územný plán platí pre každého, čo ono by bolo ideálne možno dorobiť tam nejakú zástavu, ktorá je ale úplne, teraz nehovorím o žiadnom novom Miráži alebo niečom podobnom. Hovorím o nejakej zástavbe, ktorá by bola v súlade s koncepciou toho historického jadra, tej pamiatkovej zóny a tak ďalej. Keby tam niečo takéto vzniklo, nebo ešte s námestíčkom, ktoré by tam naozaj mohlo byť krásne, tak by to bolo úplne úžasné. Len na to treba peniaze, odhodlanie investora, majiteľov pozemku a tak ďalej, a tak ďalej. V tejto časti mesto nevie spraviť nič, môže len byť nápomocné akýmkoľvek spôsobom, ale v zmysle platného územného plánu. A čo v prípade budovania toho nového tržnicového miesta, ktoré ste spomenali v Závodi, že akým spôsobom prebiehajú tie komunikácie medzi tým majiteľom a mestom, či by to bolo naozaj reálne v najbližších mesiacoch? No, toto je už vec ani nie tak mesta, ako skôr naozaj majiteľa pozemkov, ktorý do toho chce ísť, pretože on si prenajíma tie plochy, on dáva priestor tým, ktorí tam chcú predávať niečo a už je to na ňom, ako to organizuje. Musí byť len dodržané všeobecne záväzné nariadenie, čo už je, je to v súlade teraz. Musia byť dodržané hygienické normy a poriadok a tak ďalej, všetky tieto veci. Ale to si už musí robiť správca, teda majiteľ toho celého pozemku. Zabudol som ešte jedno miesto trhové, ktoré sme schválili a je to také miesto, ktoré je na Kamennej ulici, ten veľký obchodný dom Šok sa to volalo. Oni požiadali o tom, aby vonku na tom parkovisku mohli byť také farmárske trhy, čím sme takisto a nikto ani v zastupiteľstve nemal žiadny problém. Naopak, pokiaľ farmárske trhy majú a chcú byť niekde vonku, tak nech sú niekde ďalší priestor na to, aby tam mohli byť. Nikomu to nevadí, pretože tam nie je nejaká bytová zástavba, ale niečo podobné. Je to skôr taká priemyselná zóna. Je tam kde parkovať
Čiže to je ďalšia, alebo tretia vec, ktorú sme schvaľovali teraz v zastupiteľstve. Kľudne tam môžu byť normálne farmárske trhy. Poďme teraz na miesta, ktoré sú najviac frekventované, či už návštevníkmi Žiliny, alebo samotnými obyvateľmi, to je železničná stanica, autobusová stanica. Má mesto nejaké plány v rekonštrukcii, alebo niečo sa môže očakávať do budúcnosti? Ako sme na tom? Na tom sme tak, že ani jeden z týchto objektov, ktorý ste spomenuli, teda ani železničná stanica, ani autobusová stanica nie je v majetku mesta. Tým pádom sme opäť obmedzení, že mesto nemôže investovať, mesto len môže akým spôsobom vyvíjať tlak na spoločnosti a v prípade stanice samozrejme Železnice Slovenskej republiky, ktoré sú vlastníkom tohto objektu, alebo pána Trabelsiho, ktorý je vlastníkom zase autobusového nástupištia, vyvíjať tlak, aby sa niečo robilo, aby sa niečo rekonštruovalo a tak ďalej. Z pohľadu mesta a nového územného plánu a možno aj z pohľadu prípravy úplnej rekonštrukcie, teraz trate medzi Bratislavou a Košicami, ktorá je naozaj v procese a ktorá sa priebehu možno 3-4 začne rekonštruovať a trate sa začnú, ako by som povedal, niektoré sa budú búrať, niektoré bude nová trasa, teda aj pre vyššiu rýchlosť vlakov. V rámci toho my by sme chceli, a vždy sme doteraz trvali na tom, aby aj stanica ako taká prešla nejakou rekonštrukciou. Tu nie je problém s európskymi fondami, lebo Európska únia nechce financovať samotné stanice. Že je to akoby povinnosť prevádzkovateľa, teda Železníc Slovenskej republiky, spoločnosti, ktorá to prevádzkuje. A my naozaj nevieme do toho nejako zase len sústavným tlakom. Takže tu je naša práca stále komunikovať so železnicami. Niečo sa už podarilo v súvislosti s podjazdom, kedy sme našli nejakú spoločnú reč. Katastrofálny stav je pred stanicou, sú tam tie kiosky, ale zase nevie v tom mesto urobiť nič. Sú to všetko súkromné pozemky, sú to súkromné nehnuteľnosti, keď to môžem povedať, a my nevieme pristúpiť tomu, aby sme to zbúrali napríklad. Preto sa pýtam, lebo ľudia si povedia, veď mesto niečo robí, niekto dáva do poriadku. Bohužiaľ, mesto spraviť nevie nič. Opäť, my sa snažíme dokonca odkúpiť niektoré tie objekty, aby sme ich mohli zbúrať, aby sme ich mohli odstrániť, pretože až tak by sa otvorilo, viete, ten pohľad, že vidíte zo stanice, z toho škaredého dnes je otrasný ten východ, a môžete ísť buď dolu do podchodu aj na Masaryčku, alebo sa pozriete takto, ale nevidíte nič, len staré búdy. A vstupná brána do Žiliny. A vstupná brána do Žiliny, čiže veľmi, veľmi zlý dojem. Už to, že sa podarilo zrekonštruovať polom, že Masaryčku alebo ten Národnú ulicu, to je úplne úžasné, ale nikto to, keď vyjde z tej stanice, nevidí, lebo tam má pred sebou také staré ojízdné chalupy. Nevieme s tým nič robiť, ale robíme maximum. No a čo sa týka autobusového nástupišťa, my aj teda, a už som načal tú tému, v rámci toho územného plánu a v rámci rekonštrukcií tých železničných tratí máme zaplánované premiestnenie autobusového nástupišťa na iné miesto. Na iné miesto, na také, ktoré je niekde okolo Uholnej ulice, čiže okolo Uholnej a Ľavobrežnej, či tam by malo byť niekde do budúcnosti nové autobusové nástupište, ktoré by bolo súčasťou akýsi jednak záchytného parkoviska, ktoré bolo súčasťou veľmi blízkej stanice, lebo aj stanica by mala byť ináč vyzerať, ako vyzerá dnes. Ona ostane ako historický objekt, nikto nebude búrať, bude sa možno rekonštruovať, ale uvažuje sa buď o nej ako o múzeu, niečo technickom múzeu, čo by v Žiline takisto malo svoje opodstatnenie, alebo z toho bude centrála pre riadenie tej rýchlej dopravy, ktorá tu bude fungovať. Ale stanica ako taká by mala byť integrovaná, teda autobusová, vlaková, ešte aj teda s tým zachytným parkoviskom, a takto by mohla vyzerať tá budúcnosť Žiliny. Zatiaľ, čo sa týka súčasnej autobusovej stanice, tu opäť mesto nevie nič, pretože je v rukách súkromných a my môžeme len vždy nabádať teda súčasne, aby vymalovalo, aby to nejako vyzeralo, lebo je to vstupná brána do Žiliny a tak ďalej. Tak je bohužiaľ, a podľa mňa je to veľmi zlé, že sa v minulosti odpredalo polovica mesta. Stále spomíname aj tie finančné prostriedky, tak poďme teraz na vašu domácu pôdu, na radnicu. Ako je na to mesto Žilina, čo sa týka samotnej zadlženosti? Podarilo sa nám to nejakým spôsobom skresať smerom nadol? Isto áno, tá zadlženosť bola na úrovni, ja neviem, nejakých 140%, čo je obrovské číslo a neporovnateľné s inými mestami. Všeobecne sa hovorí, že ak prídete so zadlženosťou na 60% ročného rozpočtu mesta, tak už idete do nútenej správy štátu. Takáto je aj legislatíva. Čo by to znamenalo pre Žilinu? Pre Žilinu by to znamenalo to, že darmo poslanci, darmo primátor, darmo mestský úrad by chcel niečo urobiť, čokoľvek, akúkoľvek finančný výdavok musí schvaľovať štát, v tomto prípade ministerstvo financií. Čiže tu by neexistovalo žiadne rozhodovanie. Opakujem, že aj mestské zastupiteľstvo by ich možno chcelo, ale nemalo by žiadnu kompetenciu. To znamená nútená správa. A štát by teda dohľadal na to, aby to mesto sa čím skôr dostalo z nejakých tých finančných problémov, aby jednoducho ozdravelo, keď tak môžeme. A to môže trvať rok, to môže trvať 5 rokov.
Keď sme nastúpili sem, teda ja keď som nastúpil do funkcie primátora v tom roku 2010, na konci roku 2010, tá situácia naozaj bola veľmi zlá, zadlženosť na úrovni 143%, čo ale treba povedať, že spôsobilo aj tá súvislosť s výstavbou teda výrobného závodu Kia, Motor Slovakia a súvisiacich objektov, kde sa nám podarilo za 3 roky naozaj ako si uvoľniť si nejaké ruky. Vyriešili sme čiastočne aj veci, ktoré súvisia s Kijou. Ešte stále nemáme doriešený ten obytný súbor Krasňany, ktorý bude možno práve predmetom rokovania aj vlády, ktorá tu bude začiatkom októbra rokovať. Ja isto pripravujem veľký materiál do vlády a chcem, aby v uznesení bolo jasne zaznelo, akým spôsobom štát ide pomôcť mestu. A preto pomôcť mestu, lebo mesto Žilina ako také nemá spoločné nič s Kijou. Nemá spoločné nič ani s obytným súborom Krasňany, len historicky z nejakého dôvodu peniaze zo štátu prešli na mesto, návratné peniaze, to znamená s povinnosťou vrátiť ich v nejakom čase. Pritom mesto nemá ani dane, pritom obytný súbor Krasňany nie je zisková záležitosť, čiže my do konca roku musíme vrátiť 17 miliónov eur a vôbec nevieme odkiaľ, jedine ak by sme ten obytný súbor Krasňany predali. Skúšali sme predať, nikto on nemá záujem, to znamená, na meste je povinnosť do konca roka vrátiť tieto peniaze, alebo sa dohodnúť so štátom na nejakom inom riešení. A my teraz robíme to, že sa snažíme dohodnúť so štátom na nejakom riešení a preto na zasadnutí vlády, ktoré tu bude v októbri, by sme chceli toto úplne nejakým spôsobom sa toho zbaviť, keď to tak môžem zjednodušene povedať. Aj tej dlžoby, aj samotného obytného súboru, pretože, ako som už povedal, mesto z neho nemá žiadny úžitok. Takýmto spôsobom a ďalšími spôsobmi, keď sme povracali nejaké dlžoby, keď sme sa vyrovnali so všelijakými záležitosťami, a tu treba povedať len preto, lebo podľa môjho názoru sme úplne prestali, alebo sa prestalo v meste kradnúť a začalo sa normálne rozmýšľať, vznikol priestor na to, aby sme povracali dlžoby, aby sme posplácali staré záväzky a dnes sme v reálnej situácii, kedy aj s tým obytným súborom Krasňany ešte sme stále na úrovni 74%, ale to už menej, čiže o viac ako polovicu sme ten dlh znížili. Ak sa nám podarí odbúrať ešte aj obytný súbor Krasňany a že to vyriešime do konca roka, tak mesto sa môže nadýchnuť, lebo bude pod 60%, dokonca pod 50%. A vtedy už vzniká aj priestor na to, aby ste si mohli zobrať normálny úver, mesto si môže zobrať normálny úver, komerčný úver, čo doteraz si nemohlo zobrať, lebo žiadna banka nedá v Žiline úver, keďže je takto zadlžená. Čiže buď vznikne priestor na to, aby banka dala úver a mesto mohlo ísť aj do výrazných nejakých investícií, ako je napríklad výstavba bytov, predtým ešte ale nakúpenie pozemkov, ako je športový areál, o ktorom sme hovorili naposledy alebo minule. Čiže nejaké investičné aktivity, ktoré už ľudia reálne budú vidieť a reálne budú cítiť. Je stále zo strany občanov Žiliny záujem o mestské byty a koľko sa ich vystávalo v tomto roku? Bohužiaľ, nevystávalo sa nič nové. My sme len, a už sme to takisto tu niekoľkokrát spomínali, mesto počas posledných 3 rokov robilo to, že rekonštruovalo staré objekty, ktoré sa dali rekonštruovať, tak, aby z nich mohli vzniknúť byty, nájomné, sociálne, byty s nižším štandardom, pretože sú strašne žiadané v meste. A mesto ako také, teraz aj komerčne, nekomerčne, nevie jednoducho poskytnúť takéto priestory. Dnes máte v meste byty 3, 4, viacizbové, alebo dvojizbové, alebo v vysokom štandarde, na ktoré ľudia nemajú peniaze. Ľudia vyhľadávajú dnes nájomné byty s nízkym štandardom, pretože potrebujú niekde bývať, ale z príjmu, ktorý majú, jednoducho nevedia si kúpiť ani si zohnať obyčajný byt na sídlisku prenajme za 400 eur. To je pre nich nereálne. Preto od 100 do 150 eur sú ochotní dať za bývanie aj v nižšom štandarde, ale mesto, ako som už povedal, urobilo, čo mohlo. Zrekonštruovali sme, čo sa dalo, to, čo bolo v našom majetku, to, čo sme dostali nejako do majetku, ale nevystávalo nové byty. A nevystávalo nové byty preto, lebo, a zase vrátim trošku do minulosti, ak za primátora Slotu, ale vtedy bola úplne iná situácia z pohľadu dotácií štátu. Stále to nejako fungovalo a tie peniaze boli masívne, ktoré prichádzali od štátu do výstavby bytov, sa stávalo na hájiku. Tak za primátora Harmana sa jednoducho už len akoby dostávalo to, čo bolo rozbehnuté. Aj sa byty odovzdali teda do nejakého užívania alebo do prenájmu, ale chyba sa stala obrovská za Harmana taká, že sa nezačala pripravať nová dokumentácia a nepripravovali si nové výstavby bytov. Čiže my, keď sme tu nastúpili a zase sme prišli na úrad začiatkom roku 2011, okamžite sme chceli naštartovať a pokračovať, zistili sme, že sme úplne skončili, lebo nemali sme ani územný plán schválený,
čiže my sme ho schválili až niekedy v apríli 2012, ale územný plán síce rieši túto zónu ako zónu, ktorá môže ísť do bytovej výstavby do budúcnosti, ale neboli urobené žiadne prípravné práce. To znova sme pri probléme výkupu pozemkov, lebo ani jeden pozemok nie je mestský, ani jeden. Je to Slovenský pozemkový fond alebo súkromníci. Nebol pripravený územný plán zóny, kde už je nakreslené, kde sú aké komunikácie, kde je tá infraštruktúra, ktorá sa musí vybudovať predtým, ako sa začne stavať. A urobili sme ešte aj architektonickú súťaž na to, ako by tie domy mali vyzerať. Lebo už dnes sa nebudú stavať asi panelové domy tým klasickým štandardným spôsobom z minulosti, pretože má to svoje negatíva, ani nie tak z pohľadu kapacitného, alebo nejakého architektonického, ale možno z pohľadu už tej užitkovosti, teplnej funkčnosti a tak ďalej, kde sa stávajú iné domy. Toto všetko my máme za sebou. Čiže máme územný plán, schválili sme územný plán zóny, máme architektonickú súťaž, aby sme vedeli, ako tie domy budú vyzerať, ale teraz máme problém, ako nakúpiť, alebo za čo nakúpiť pozemky, keďže tá finančná situácia bola taká, ako sme hovorili, a nemáme urobenú projektovú dokumentáciu. Takže na rok 2015 stále otáznik? Takže rok 2015 rozhodne otáznik, ani sa nezačnú ešte stavať. To viem dnes z istotou povedať. A nech tu bude kdokoľvek ako primátor po voľbách, nemôže začať stavať nové bytové domy na pozemkoch, ktoré nemá k dispozícii a na ktoré nemá projektovú dokumentáciu, na ktoré nemá peniaze. Čiže tým len chcem povedať, aby bola tu taká istá opatrnosť a ostražitosť, pretože najprv treba kúpiť pozemky, potom treba začať pripravať projektovú dokumentáciu, povolenia, územné rozhodnutie, stavné povolenie. Stavné povolenie nedostanete, kým nemáte pozemok vo vlastníctve, kým nemáte vysporiadaný vzťah. Čiže ako tá logika tých krokov, o ktorých hovorím, je tu zreteľná a toto musí prebehnúť a najskôr sa môže stavať podľa mňa v roku 2016, reálne začať stavať a tá výstava môže trvať rýchlo, lebo dnes sa dá staviať rýchlo a elegantne, čiže v roku 2017 sa môže stať to, že budú odovzdávané prvé nájomné alebo sociálne byty do užívania. Skúste tak laicky, na ktorých miestach Žiliny si viete predstaviť, že by mohla takáto výstavba vyrásť, v ktorých lokalitách? Takáto výstava je v územnom plánu len na sídlisku Háj, čiže pôjde sa ďalej tým smerom ku Ovčiarsku, ku Bytarovej, lebo tam je ten priestor do budúcnosti na takúto komplexnú bytovú výstavbu. Komplexná bytová výstavba znamená paneláky, alebo teda to hromadné bývanie. Pritom IBVčka, teda individuálna bytová výstavba, tá sa bude rozširovať ďalej do tých prímestských častí, predovšetkým tých bývalých obcí, ako je Byčica, ako je Budatín, Zádubne, či tam ten priestor stále je a tam sa aj deje tá výstavba pomaly. Ale tá klasická bytová výstava, tak ako ju poznáme z minulosti, môže ísť v tomto čase len smerom Hájik a ďalej. Pozerám sa na hodinky, na čas, rozhovor sa nám pomaly končí, tak úplne na záver nám ešte povedzte, kedy sa uskutoční najbližšie stretnutie s občanmi mesta Žiliny? Najbližšie stretnutie s občanmi mesta bude ale bude 23. októbra, ak sa dobre pamätám, vždy to býva vo štvrtok, býva to pravidelne každý polorok. Takže srdečne pozývam aj touto cestou občanov, ktorí majú chuť prísť, sa porozprávať na témy, ktoré s mestom súvisia. Veľmi radi tam s nimi podiskutujeme. Ako vždy tam bude nielen primátor a viceprimátori, ale budú tam aj vedúci odborov príslušných mestského úradu, tak by okamžite vedeli reagovať. Budú tam poslanci mestského zastupiteľstva, možno nie všetci, ale aspoň polovica. A bude tam isto šéf polície, šéf Žilbitu, proste šéfovia všetkých mestských organizácií. Máte nejakú konkrétnu tému, alebo témy určujú samotní občania? Nie, my vždy urobíme taký sumár toho, čo sa za posledný pol rok udialo. A potom preto tam voláme ľudia, aby sme komunikovali s ľuďmi, takže očakávame od nich pripomienky, ktoré potom diskutujeme a tak ďalej. Pán primátor, ďakujem za návštevu štúdiu, dovidenia opäť na budúce. Ďakujem pekne, dovidenia. A našim televíznym divákom pripomínam, že v štúdiu televízie Fénix bol žilinský primátor Igor Choma. Ďakujeme za pozornosť, príjemný zvyšok dnešného dňa.